sympatická vec na Mišku Vieta. Dámy a páni, štartuje nám hlavný predzápas dnešného večera, konkrétne 5. súboj na akcii PSP v Leviciach. Ten sa koná v krížovej váhe do 90,72 kg na 6x3 minúty. Dovolte mi predstaviť vám oba rohy. Modrý zastupuje zverenec SPD Boxing Pšerov, ktorý má 47 rokov, 190 cm, váha 90 kg. V amatérskej kariére 280 zápasov, 250 výhier. Medzi profíkmi 90 zápasov, 48 víťazstiev. Je štvornásobný medzinárodný šampión a majster Českej republiky a jeho meno je Jiří Svačina. Červený roh zastupuje borec Legacy Fight Club pod trénermi Borisom Nedbalom a Jusufom Ahmetim. Má 35 rokov, 186 cm, váha 90 kg. Medzi amatérmi 236 výhier, 25 prehier, 2 remízy. Medzi profíkmi 9 výhier, 7 KO a 7 prehier. Je 6-násobný majster Slovenskej republiky a jeho meno je Michal Plesník. Rozhodcom zápasu Tomáš Káč. Tak si poďme vychutnať hlavný predzápas dnešného večera. Plesník versus Svačina. 6x3 minúty. A uvidíme, či to bude prvýkrát na spomínaných 6x, pretože zatiaľ všetky zápasy boli ukončené pred časovým limitom. Som na to zvedavý, som sa nedočkal tohto zápasu, takže konečne je tu. Tak uvidíme. Svačina si trošku odťukával svojho súpera, chcel začať aktivnejšie, ale Plesník ho okamžite dostal na pletivo a teraz môže začať udierať, aj keď opäť ideme do stredu ringu. Vidíme tam tú výškovú prevahu. Je to opticky vidieť, že aj keď Miško je dosť urastený, tak ten Svačina predsa len pár centimetrov má navyše. Asi mal dobré svačiny. Vidíme, tam Miško má extrémne predný direkt rýchly, veľmi nepríjemný. Áno, medzi týmito borcami to môže byť absolútne v pohode o jednom údere. Presne tak. Ale vidíme, že Svačina sa nebojí, ťuká si s tou prednou. No z jeho pohľadu je to čisto zatiaľ vyčkávacia taktika. Presne tak, Miško keby lovila, čakal na ten jeden úder. No tiež Svačina ruky výrazne dole. Aj v tomto prípade špeciálne tú prednú dáva úplne dole a kryje sa pravou. V jeho prípade zadnou. Vidíme, že naozaj Svačina má pokojný pohľad, aj pohyb. 47 rokov, skúsenosti, ktoré len tak ľahko nenájdete. Takmer 300 amatérskych zápasov, ktoré odboxoval. Väčšinu vyhral. A vidíme, že aj v dobrej forme, ale vidíme, že Svačinovi sa niečo nepáči, krúti s hlavou. Miško koncentrovaný, stále robí to svoje. No, Svačinov tréner už aj trošku nabára svojho zverenca, aby aj zadnú skúsil raz, aspoň raz zatiaľ, pretože maximálne iba prednou trošku púšťal na Plesníka. Nabadal trošku k väčšej aktivite, posledných 10 sekúnd. Tak zo strany Svačinu mi tu príde absolútne, že čisto to prvé kolo taktické by vedel, s čím na neho vyrukuje jeho súper, vyčkávacia taktika. Teraz možno príjme nejaké rady a hádam to rozbalí viac v druhom kole, alebo
treťom, štvrtom. Uvidíme, kam sa až dostaneme. Času je dosť zasa, to si treba priznať. Áno, my sme zvyknutí, že to vlastne končí v tom druhom hned. Už sa nám to zdá, že je to dlho. Ale je to čisto opäť také profesorské, by som povedal, vyčkávacie. Takže uvidíme, ako nám to rozbalia borci v druhom kole. Aké máme tu druhé kolo. Uvidíme, či Svačina použil už zadnú, alebo stále to bude tá predná ruka. No, rozpoveď sme dostali hneď v úvode, aj keď bolo to taký medvedie chmat. Na druhej strane pri jeho výške a aj váhe a sile úderu, ktorú v tej zadnej môže mať, tak stačí, aby jedna konkrétna prešla. Určite áno, no každý úder je v týchto váhach cítiť. Ale vidíme, že sa to už trošku rozbieha aj zo Svačinovej strany. A znova teraz Vlastník sa snaží byť agresívnejší, ale Svačina sa dobre bráni. Vie tam využívať u mňa aj svoju výšku. Presne tak, vlastne hneď mu kontruje. Ak Miško niečo rozbalí, tak vlastne Svačina tam hneď vystupuje s tou prednou. Čím ho zastaví a potom je sa aj trošku ťažšie k nemu dostať. Čiže naozaj zatiaľ veľmi pekný taktický výkon. Po niekoľkýkrát podobná kombinácia od Plesníka, ale Svačina sa to stráži teraz, ale inkasoval. Teraz tam prešiel ten zadný direkt, presne tak. Fantastický pohyb na nohách. Je to tancovanie v boxe. A teraz opäť tradičná kombinácia. Svačina sa tvári, že OK, nič sa nedeje. Len sa pousmieva. No, už trošku viecolo viac aj prítomných divákov. Tak, je to cítiť, že to je už ten hlavný predzápas. A teraz veľmi dobrá zadná. No, opäť ďalší pokus, tak Svačina čaká na tieto momenty. Je naozaj vidieť, že vyboxovaný má tu vzdialenú z voku, ako sa hovorí, že to nenatrénuješ, ale to sa naozaj na tých zápasoch. Táto obrana nakotvuje tu má dokonalú. Veľmi dobrú, lebo vlastne tam malinký spôsobený damage nemá ako prísť, pretože sa tam vyhne dozadu pomaly skoro, jak vlastne až tu na prístole. A potom Miško nám vlastne teraz to bola dobrá zadná opäť. A pekný spodok. Pariť posledných 10 sekúnd. Tak už Svačina si len teraz počkal na ten záver a na konci druhého kola. Už mal odpočítané. 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi. Ďalší úder nepripúšťal. Presne tak, má trošku rýchlejší čas, ale čo som chcel povedať ešte predtým o tom Miškovi, že veľmi sympatické na to, že dotrenuje a veľakrát povie, OK, chalani, končím, idem do práce. Čiže zase vlastne do roboty, že je to naozaj boxer, ktorý berie zápasy, do toho pracuje, že je to veľmi sympatické z jeho strany. Stále nohami pevne na zemi, aj keď to borec, ktorý má aj toľko zápasov za sebou, ale je to naozaj veľmi sympatická vec. Tu sme sa pozerali presne na tie kombinácie, keď je na lanách, síce Svačina, ale tým, aký je vysoký a ako aj relatívne pružný, tak takto ako až vždy potom rozpáži rukami, že OK, Bráchová, co teď? Mňa nič nebolelo, mňa si netrafil. Tak. Miško by tam potreboval nejaký schodík trošičku na ten posledný úder, pretože sa mu vždy nejak vykloní z toho ringu. Dobre si navyše Svačina kryje aj spotky, tam sa takisto zatiaľ Plesník nedostal k tomu, aby mu dal nejaký dobrý úder na rebra.
častokrát naznačí s tou zadnou, potom ju zastaví, stiahne. A potom vlastne nečakano vyletí. Stále ju mal pripravenú, presne tak. Teraz aj na spodok dal. Ja si myslím, že odsvačený je to naozaj veľmi pekný výkon. A opäť tu máme to tradičné, ako cez kopírák. Vyhnutie sa. A opäť. A nedáva priestor Plesníkovi na to, aby ho trafil. Tie spodky tam padajú. No, Svačina začína byť výrazne viac aktívnejší. Postupom času, tak dobre sme odhadli tú jeho taktiku. V prvom kole čisto iba očukávanie, aby lepšie spoznal súpera. Presne tak, a kľudne si myslím, že to môže byť aj na 8 kôl, tento zápas. Pardon, na 6. A naznačili, že trafil do Ladvín. A toto už je trošku až provokácia zo strany Svačinu. Ale samozrejme časť taktiky. Určite áno, ale teraz sa tam tomu Miško dostal. A už počujeme aj z tribún podporu Miška. A máme to tu. Máme trošku ošplechalo okuliare. Prešla tam teraz hlavačka, ale Svačina pôsobí veľmi dobre pripravený fyzicky. Presne tak, fyzicky aj kondične, tam veľmi dobrá príprava. Ako sa hovorí športom, nie k trolej invalitite, ale k dlhovekosti v tomto prípade. No, 47 rokoch, samozrejme klobúk dole pred ním. Presne tak. No a podľa všetkého pôjdeme do 4. kola. Možno to Svačina opäť ukončí skorej, že si ťukne s Miškom. Už tak aj naznačoval, že či ešte pôjdu raz na lana, alebo nie. No, sme za polovicou tohto stretnutia. A novinka je to samozrejme aj pre Ringu, pretože doteraz mala iba dvojku v ruke, teraz je to už číslo 4. Toto sme tu ešte nemali. Zaujímavé sledované prístup jedného druhého počas prestávky. Svačina si vždy sadne a vtedy prijíma informácia rady od svojho trénera. Lesník na nohách, nabudený, nažavený, ale nevie zatiaľ dať signifikantný úder, ktorý by poslal jeho súpera na kolena. Presne tak, veľmi ťažko sa mu hľadá recept na tú obranu, na ten výkon Svačinu. Tak som zvedavý, či v 4. kole niečo príde. Alebo či to je taktika a teraz nám to rozbalí. Fyzický fond jedného a druhého obdivujeme a potvrdzuje sa čoraz viac. Takže tých síl majú určite dosť. No a to len pripomíname, že hlavný zápas je vypísaný na 10 kôl. Zatlačil Svačinu na lana, ale ten znova sa tvári, že nič to s tým nerobí. Kombinácia teraz aj od českého borca. Taká naznačená predná. Presne tak, stále otravuje vlastne s Miškovi nejaký ten útok, že krásne to, pozrite sa na to. Ja sa dokonca pouzme a užíva si, Svačina si naozaj užíva tento zápas, je to vidieť na ňom.
No, využíva tu mind game nejakým spôsobom voči svojmu súperovi. Chce ho rozhodiť, ale zase na druhej strane myslím, že Plesník je tak fokusnutý, že absolútne s ním nič nerobí. Má svoj gameplan. Presne tak. Ja mám miestami pocit, ako keby mal MMA rukavice tie malé. A čaká naozaj na ten jeden úder. Ale určite kondične veľmi náročný zápas. Pre obidvoch, ako pozná Miška, tak je naozaj kondičná mašina, pretože s ním jeho tréningy sú veľakrát dopadajú, takže sa mi chce zvracať na tých tréningoch. A Pošmyknutie sa. Pošmyknutie. Všetko je v poriadku, môžeme pokračovať ďalej. Zápas v peknom tempe. Vidíme neustály pohyb Svačinu, naznačovanie, to klamanie tým telom. No a výbornú defenzívu. Presne tak. A teraz dobrá zadná. Ukazuje Svačina, že dostal úder do ladvín, ale pokračuje ďalej posledných 10 sekúnd zo 4. kola, tak teraz to Plesník trošku chcel rozbaliť a ukázať, že nebude púšťať ani 1 sekundu zadarmo. No a máme tu 5. kolo. Komu by si z tvojho pohľadu zatiaľ pripísal? Bol som sa, že mi dáš túto otázku, ale zmena je tu. Mišo si už takisto sadol. Snaží sa byť aktívnejší, na druhej strane defenzíva a výpad. No, prvé kolo jednoznačne išlo za Plesníkom, to je jasné. A po následných, tak by som si hodil mincu. Úprimne, za mňa je to veľmi vyrovnaný súboj. Áno, takisto by som to zhodnotil ako ty. Naozaj veľmi vyrovnané. Prvé kolo asi teda Miško, ale tie ďalšie už aj Svačina tam urobil veľmi dobrú robotu. A keď mám byť objektívny, tak naozaj sa mi jeho štýl veľmi páči. Takže len dúfam, že Miško tam nájde nejaké zbytky síl. 6 minút. Toľko času nám zostáva podľa vypísaného pravidla o tomto zápase na 6 kôl. Uvidíme, či to bude dvakrát tých 180 spomínaných sekúnd, alebo predsa len sa zápas ukončí ešte pred časovým limitom. Ale vidíme teraz väčšiu aktivitu od Svačinu práve. A opäť klasický obraz. Teraz veľmi pekná kombinácia od Svačinu. A opäť. Snažil sa, aby mu tam predná prešla. Toto má postražený výborne. Slová trénerov Svačinu voči Plesníkovi, že nevie ako na teba, no niečo pravdy na tom bude. Určite áno, je to také, ako keby mal Miško rešpekt voči Svačinovi. Väčšinou to rozbalí na súpera, ale vidím, že Svačina naozaj má odbosovaných veľa zápasov a robí to veľmi filigránsky. Áno, toto je už obohratá platňa. Presne keď sa dostanú na lana, tam si to postráži bez problémov. Tak. Nedako cíti tlak, vykloní sa z ringu a ešte vlastne toto gesto nič si mi neurobil. Presne to Mind Games. No, za mňa veľmi sympatický výkon. Na strane Svačinu. Opäť. No. Zápas môže pokračovať. No, Svačina opäť veľmi aktívne teraz vstúpil po tej krátkej prestávke, ako mu vypadol chránič.
Krásne údery z kontry môžeme vidieť. Hned ako jeden a hned druhý. Tak teraz taký ten street fight tam bol. Pár sekúnd. Že to bola taká ulica a opäť sa to vracia. No ale už to využíva doslova do písmena Svačina, keď vie, že už možno dostane nejaký úder. Ide dobrovoľne na lano, lebo vie, že tam je safe. Presne tak. Vie, že tam vlastne Miško nám aj dočiahne. A opäť. Ale presne, otravuje s tou prednou. Otravuje naozaj. Miškovi to sťažuje docela dosť. Ten prístup k nemu. No a teraz pekne zatlačil ale Plesník svojho súpera. Posledné sekundičky z 5. kola. To je koniec. No a my poďme do záverečného 6. kola a tento zápas si ho rozhodne zaslúži. Pre všetkých milovníkov boxu rozhodne najkrajší zápas z globálu, keď to zoberieme. Tie predchádzajúce samozrejme mali svoje čaro, boli tam ukončenia, ale výkon taktický, ale aj technicky zo strany jedného, druhého borca, klobúčik dole. Presne tak, vidíme krásny čistý box. Obidva borci si určite zaslúžia veľké uznanie. Možno vidieť aj momenty. Toto už bol ten záver, kde Plesník opäť sa snažil, keď bol na lanách Svačina do ňoho búšiť, ale tento má postrážené. A je pred nami záverečné, posledné, 6. kolo v rámci tohto súboja. Hlavný predzápas dnešného eventu tu v Leviciach. No, Svačina začína výrazne aktívnejšie, ale teraz prešla aj pekná predná od Plesníka. A opäť má svojho súpera na lanách, potrebuje však s ním viac úderov. Možno tú prestrelku, ako sme videli v závere 5. kola, pretože toto sú chvíle, kedy to má český borec pod kontrolou. Presne tak, tam mu nehrozí skoro žiadne vlastne nejaké ohrozenie. Tam je to pre neho taký safe na tých lanách, ale vidíme, že aj vie to rozbaliť aj v tom strede. Naozaj využíva tú svoju výšku a tie centimetre navyše. A veľmi ťažko sa k nemu Michal Plesník dostáva. No prakticky vôbec mu neohrozil spodnú časť, tam tie údery prichádzajú tiež veľmi náročne, dobre si to Svačina vie pokryť. Veľmi aktívny, on aj keď je na tých lanách, tak je vlastne stále aktívny, čo je, že sa tam nezabalí, ale... Tak, teraz to bol aj pekný spodok. Znova. Aj keď si ho najskôr celku vycúkal, tak už to dokázal Svačina prečítať a oprel sa Olana takým spôsobom, že tam jednoducho Plesník nedočiahol. Naozaj veľmi náročné 6. kolo. Stále aktívneho boxu. Svačina sa drží. Lán. A opäť klasický obrazok. Koľkokrát sme videli tento obraz. A vidíme tam trošku krv. No Plesník si uvedomuje takisto, že ešte musí zabrať a čo najviac úderov tam dať. Keď pôjdeme na body, tak bude potrebovať podobné údery. Teraz opäť prešiel. A áno, je vidno, že Svačina trošku možno otrasený, ale na nohách navyše teraz dal tvrdý spodok. Ale teraz dobrá kontra od Plesníka. Veľmi dobrý nástup z Miškovej strany. No. A vidíme, že Svačina to ucítil. A teraz to ešte Miško Plesník rozbalil. ide po svojom súperovi posledných. Zacítil krv, ako sa hovorí. Teraz loví, teraz je na love. Tú krv doslova aj vidíme z Svačinovho nosa, ale je tu koniec. Záverečné 6. kolo tohto zápasu.
Krásny box, krásny súboj. Svačina versus Plesník a sám som zvedavý, ako to vyhodnotia rozhodcovia tohto súboja. Fyzicky extrémne náročný súboj pre jedného aj druhého. Vidíme, ako obaja sú zvesení na lanách, lapajú po dychu. To tempo sa stupňovalo po oťukávacom prvom kole. Následne do pár úderov v druhom, treťom a stále viac a viac. Čím viac času trávili v ringu, tak tým viac si to nedarovali a napokon to krásnym spôsobom rozbalili v záverečnom 6. kole. Tak poďme si teraz vypočuť oficiálne vyhlásenie výsledkov tohto súboja, hlavného predzápasu tu v Leviciach. V hlavnom predzápase dnešného večera víťazí 60-54, 60-54 a 60-54, teda jednohlasne na body roh červený Michal Plesník. Michal Plesník, víťazom tohto zápasu. Víťazstvo na body, ale aj jeho súper. Obrovský klobučík dole pred ním. Zápas veľmi ťažký, veľmi náročný súboj dvoch borcov, ktorí majú na konte cez 300 zápasov. Fantasticky sme si to užili, plné kola. Jirka bol dosť nepríjemný, dá sa povedať, robil tí veci, ktoré možno ti až tak niekedy nechutili, pretože odskakoval, dobre sa kryl, provokoval, na konci už tých posledných 10 sekúnd si spodal s tebou rukavicu, že za chvíľku končíme, kašlíme na to. Akože áno, toto je veľmi nepríjemný štýl. Ja klobúk dole pred týmto pánom, že v tomto veku dokáže takto zaboxovať. Sú tam neuveriteľné skúsenosti. Na druhú stranu ten jeho štýl je veľmi nepríjemný. S takýmito boxermi sa strašne zle boxuje. Nenadarmo sa mu hovorí Spider. Má taký pavúčí štýl, takže je to katastrofa. Dokázal si to ale zvládnuť, znova si sa popasoval s náročnou výzvou v rámci eventu tu v Leviciach, ako si užil celý zápas. Bolo to super. Išiel som do toho zápasu s dosť zraneným ľavým ramenom. Vlastne ľavý hák a ľavý zdvihák bijem tak na 20%, ale už som to nechcel rušiť nejaký týždeň pred zápasom, takže som tu a som za to rád, že sa mi to podarilo dotiahnuť do víťazného konca. Klobúk dole pred tebou, Michal. Ešte na chvíličku, ak by som mohol ja tebe osobne vzdať hold, pretože ja si myslím, že si jeden z mála neuznaných, až tak nie úplne, by som povedal, ani nepoviem, že známych, pretože každý ťa pozná, vie, kto je Michal Plesník, ale myslím, že si zaslúžiš o mnoho väčšie uznanie, aké si doteraz dostal. Si fantastický muž, ja ťa poznám aj osobne, vynikajúci športovec, dúfam, že ti to bude ešte dlho boxovať. A poprosím vás v Leviciach ešte jeden obrovský potles, pretože tento muž dosiahol veľa a na veľa ešte má. Michal Plesník.